Milovníci kníh vždy ocenia možnosť stretnúť sa so svojimi obľúbenými autormi. I tentokrát knižnica Ľudovíta Riznera privítala spisovateľskú osobnosť. Šarmantná žurnalistka a spisovateľka Ivana Havranová priniesla do našej knižnice kúsok mysticizmu. Poďte sa i vy pozrieť na autorku viac ako 20 publikácií. Dokonca 32 kníh má na konci táto úspešná Bystričanka, ktorej tvorba nie je žiadne sci-fi. Ja som novinárka od 18 rokov, takže ja hovorím mojim deťom, že ja som už taká stará, že každého aj Banskej Bystrici poznám. Takže ja som prešla naozaj toľkými osudmi životnými a mojimi priateľkami alebo známymi alebo ľuďmi, ktorí sa mi zverovali, že ja si v podstate vôbec nepotrebujem vymýšľať. Som novinárka, mám rada fakty a s tými faktami aj vlastne v tých knižkách pracujem. Na besede samozrejme predstavila svoj posledný počin. Je to príbeh, ktorý je dramatický, je veľmi dramatický a zároveň je aj mystický. Takže myslím si, že ženy, ktoré majú trošku také ťažšie životy, tak by sa v tom mohli nájsť a zároveň možno, že by sa zamysleli nad sebou a svoj život by zmenili. Ide o to, že jedna z hlavných postáv zomrela a keďže tá žena, tá jeho manželka zostala sama v dome, tak sa jej často objavoval ten partner. Veľmi často. A v podstate ju tyranizoval aj naďalej, hoci už bol zomretý. V mestskej knižnici sa môžete informovať o ďalších besedách, ktoré sa pre vás pripravujú. Radovan Masár, Televízia Pohoda.